Priatelia, je to vonku. Trump a Kennedy junior práve odpalili vakcinačnú lož. Nie sme konšpirátori, ale sme rodičia a máme oči. Trump práve teraz hodil vakcínám atómovú bombu a Kennedy junior ho poistil ako detonátor, ktorý odpálil lož o bezpečných injekciách. Dobre počujete. Toto nie je ďalšia konšpiračná bublina. Toto je čistá realita, o ktorej sa doteraz nesmelo vôbec hovoriť. A teraz to zaznelo nahlas, na verejnosti a pred celým svetom. A internet horí. A prečo? Pretože pravda už nečaká. Pravda sa hlási o slovo. Tylenol v tehotenstve rovná sa podozrenie na spojenie s autizmom a ja tvrdím, že je to na 1,000,000% pravda. Nadmiera pichnutých vakcín do detí. Vývojové poruchy, autizmus, epilepsie, neurologický kolaps, ortuť, hliník, hepatitida B pichnuté novorodencom v prvých minútach alebo dňoch svojho života. Toto je choré a zvrátené. Je to iba biznis farmaceutických nadnárodných spoločností a potom za tie peniaze podplacajú politikov, úradníkov, ako aj toho diabla sediaceho v súkromnej spoločnosti VHO. Trump a Kennedy junior neprišli diskutovať. Prišli povedať to, čo vedci, lekári aj rodičia vedia celé roky. Deti sa menia po očkovaní. Zdravotné problémy narastajú a nikto za to ale nenesie žiadnu zodpovednosť. Tí, ktorí boli kedysi označovaní za extrémistov ako ja, sú dnes proroci reality, pretože zamlčané škody už nemožno ďalej prehliadať. Kniha od Roberta Morseho Zázračná detoxikácia, kapitola o očkované otravené ihly a kľúčové tvrdenia. Očkovanie je podľa Morseho najtoxickejšia myšlienka v dejinách medicíny. Vakcíny sa spájajú s rakovinou, cukrovkou, sklerózou multiplex, belovou paralýzou, cievnymi kolapsami a len 1 z 10% poškodení a úmrtí po očkovaní je oficiálne nahlásených. A napriek tomu vakcíny sa pichajú ďalej, veselo ďalej. Deti sú vystavované toxínom non-stop ako ortuť či hliník a iným jedom. Pediatri mlčia, lebo to je protokol. Že vás hanba nefackuje, vy špiny zapredané. Rodičia, ktorí odmietnú vakcíny, tak sú ostro kritizovaní a mediálne linčovaní. My sme odmietli v plnej miere a viete čo? Môžete mi všetci vyboskávať moje ctené pety. Zdravie detí je na prvom mieste. A navyše naše dieťa nebýva vôbec choré, na rozdiel od spolužiakov, ktorí ležia niekedy celé dni v horúčkach, celé týždne. A ešte ich dávajú rodičia aj testovať. A viete, prečo nie je táto kniha zakázaná? A predáva sa legálne v knihkupectvách ešte aj na Slovensku. To znamená jedno, že nie sme blázni, keď máme otázky, nie sme extrémisti, keď chránime svoje deti. Extrémisti sú globalisti, farmaceutické spoločnosti a zapredaní politici a úradníci. A rozhodne nie sme konšpirátori, keď citujeme knihu doktora prírodnej medicíny. Prečo sú dnes deti chorlavejšie ako pred 50 rokmi? Keď teda máme to moderné vaše zdravotníctvo, prečo má každé druhé dieťa alergie, autoimunitné ochorenia, intolerancie, ADHD, autizmus a tak ďalej? Prečo sú deti očkované a zároveň na permanentnej liečbe? Začnite konečne už používať mozog a myslieť. Odpoveď ponúka teória tzv. Hygienického paradoxu, že príliš sterilné prostredie, potlačený mikrobióm, zničená imunita, detské ochorenia nevznikajú preto, že chýba vakcína, trubky. Vznikajú preto, že organizmus je zahltený toxínmi a bez prírodzenej imunity. Deti nemajú už žiadne detstvo, ale majú vakcíny. Deti nepotrebujú injekcie s ortuďou a hliníkom. Deti potrebujú hlavne kontakt s prírodou, silnú črevnú flóru, čistý imunitný systém a hlavne zdravú myseľ ich rodičov. Choroba nie je nepriateľ, je to len signál. Baktéria nie je vrah, je to sprievodca detoxikácie. A vírus nie je žiadny trest, je to iba čistiaci proces. A teraz si polož otázku. Kto na tom všetkom zarába? Bravo, big farmy, poisťovne, štát. A kto nesie dôsledky? Iba deti, rodičia a rodiny, nie doktori
Dajte podpísať papier doktorovi, že nesie plnú zodpovednosť za očkovanie. Čo sa stane? Doktor povie, ale to vedec potvrdil. A viete čo, mne osobne sa už otvára nožík vo vačku, ak počujem slovo kurva vedec. Pre mňa slovo vedec rovná sa zapredaný hajzel. Kto zadáva tú štúdiu, ten ju aj platí. A ten platí aj vykonávateľa. Tak ako aj SAV. A ja si myslím, že sú to iba dobre zaplatené špiny, tak ako aj minister zdravotníctva. Ten liberálny odpad ľudskej spoločnosti bez vlastného názoru. Trump to povedal ale nahlas. A Kennedy to podložil dôkazmi. A knihy ako Morseho Zázračná detoxikácia dávajú hlas tým, ktorých mlčanie zabilo. Už nestačí mlčať, nestačí dúfať, že nás to obíde. Nestačí veriť slepo v biely plášť. Tvoje dieťa nie je laboratórna myš. Tvoje telo nie je pokusné pole. Ale tvoja sloboda tiež nie je luxus. Je to základ. Zdieľaj túto pravdu nahlas a odvážne. A so vstýčenou hlavou hlavne. A povedz, že nechceme vaše injekcie, chceme odpovede. A tento raz ich už nebudeme môcť utajiť. Pridaj sa ku mňa, zaregistruj sa na factthesystem.sk. Hľadám k sebe nebojacných vlkov, ktorí majú drive a ktorí sa neboja žiadneho systému a žiadnych takýchto sračiek.